Dovoľte, aby som vám predstavil termíky. Máme tu druh číslo 1 je Nektar termík, druh číslo 2 máme Chromatermík. Termíky sú špeciálne ochranné filmy a špeciálne ochranné produkty, ktoré pôsobia pozitívne pri vlasoch, ktoré sú veľmi často vystavované veľmi silnému termickému teplu. Mám na mysli vlasy, ktoré sú veľmi často kulmované, vystavované fúkanej ondulácii a sú vystavované agresívnej teplote. Tieto produkty sa aplikujú na uterákom vysúšené vlasy po šamponovaní vlasov. Majú špeciálne ochranné filmy a lipidické ochrany, ktoré zabezpečia, aby sa vlas neprepálil a nebol vystavovaný suchu. Aplikujeme veľmi malé množstvo o veľkosti lieskového orieška. Produkt aplikujeme na dlaň, trením, zahrajeme produkt tak, aby jeho konzistencia bola vláčna a hodvábna. Aplikujeme na vlasové vlákno a môžeme ďalej vlas upravovať do požadovaného tváru buď fúkanou, kulmovaním alebo akýmkoľvek tepelným spracovaním, tak aby bol ochránený priehľadným filmom.